Generali vám ako jediná poisťovňa na Slovensku prináša prvé havarijné poistenie bicykla. Poškodenie alebo krádež bicykla už v dnešnej dobe nemusí byť lacná záležitosť. S našim poistením sa už takýchto situácií nemusíte obávať. Iba u nás si ho uzatvoríte ako samostatné poistenie a všetky dobrodružstvá na bicykli si budete môcť užívať nepretržite a bez starostí. A nie len vy, ale aj celá vaša rodina, keďže na jednu zmluvu si môžete poistiť až 5 bicyklov. Poistiť si môžete nielen nový, ale aj starší bicykel vrátane elektrobicykla a iných dopravných prostriedkov. Poistenie sa vzťahuje aj na škody mimo miesta bydliska. Ak sa teda vyberiete za cykloturistikou po Slovensku aj po Európe, poistenie vám bude platiť aj tam. Navyše, s poistením získate zadarmo asistenčné služby, ktoré vám 24 hodín denne 7 dní v týždni zabezpečia odvoz bicykla po nehode alebo poruche a prepravu poisteného do najbližšieho servisu, uschovanie bicykla pred opravou, opravu bicykla po poruche alebo prepravu zraneného poisteného do a zo zdravotníckeho zariadenia. Stať sa môže čokoľvek, ale vďaka nášmu jedinečnému poisteniu bicykla budete na všetko pripravení. Generali.